Je tu ďalší diel série Anglické siety. V dnešnej lekcii sa budeme venovať zoznamovaniu s priateľmi. Na večierku. Lekárka. Doctor. My sister is a doctor. Moja sestra je lekárka. Lekár. Doctor. Bad. Zlý. Bad. I'm a doctor. Ja som lekár. Teplý. Warm. This tea is warm. Tento čaj je teplý. This beer is very warm. Toto pivo. This beer je veľmi is very teplé. Warm. Pesnička. Song. This song is not old. Táto pesnička nie je stará. Are you happy? Si šťastná? Si moja sestra? Are you my sister? Your tea is cold. Tvoj čaj je studený. Tvoj. Your. Chlieb, prosím. Bread. Please. Nora is very interesting. Nora je veľmi zaujímavá. Tento večerok nie je zaujímavý. This party is not interesting. Tvoja lekárka je veľmi dobrá. Your doctor is very good. Perfektne. Very good. Opäť to končí na very good.